V malej dedine žije krásne dievča. Si to najkrajšie stvorenie, aké som kedy videl. Nik si ťa nezaslúži. Ale susedný les ukrýva tajomstvo. Prišla som si po otca. Chceš si to s otcom vymeniť? Ja utečiem, sľubujem. V zámku. Zdravím. Vieš rozprávať. Jasne, že vie rozprávať. Nič iné ani nerobí. V ktorom všetko rozpráva. Je veľmi pôvabné sa s tebou zoznámiť. Chceš, aby som urobil trik? Zažijete príbeh. Čo sa stane, keď odpadne posledný lúpeň? Starý ako čas. Pán navždy zostane netvorom. A budú z nás starožitnosti. Čo ste sa urobili? Nič. Vypadnite! Postavte sa. Ty si prečítal každú z týchto kníh? Niektoré sú po grécky. Veľkolepá kinopremiéra v najnovšom spracovaní Walta Disneyho. Rising in the east. Poďme zabiť to zviera! Kráska a zviera. 14. decembra na Jojke.